kráľovstve za siedmimi horami a siedmimi dolinami kráľoval múdry kráľ Miroslav. V susednom kráľovstve žila krásna, avšak veľmi pyšná princezna Krasomila. Kráľ Miroslav sa do Krasomily zamiloval a rozhodol sa poslať jej po posloch svoj obraz a požiadať ju o ruku. Vaša výsosť, maliari sú so svojou prácou hotoví. Všetky vaše podobizne sú už vystavené a maliari netrpezlivo očakávajú, keď si ich vaša jasnosť prezrie. Poďme ich hneď. Chcem jeden svoj obraz okamžite poslať princeznej Krasomile. Ja si myslím, milostivý kráľ, že vaša tvár je oveľa krajšia ako všetky obrazy, zo ktorých sa ani jedna vašej tvári toľko nepodobá. Vaša tvár je krajšia ako všetky obrazy. Ani som si neželal, aby ma maliari namaľovali krajšieho, ako v skutočnosti vyzerám. Som už dávno rozhodnutý vybrať ten najmenej podarený obraz. Princezná sa určite nebude hnevať, ak v skutočnosti bude moja tvár o niečo krajšia ako na plátne. Rozhodnite sa, ako myslíte, vaša výsosť. Než si budeme obrazy prezerať, priprav zatiaľ správca dary pre princeznú a povedz poslom, aby sa pripravili na cestu. Všetko už je pripravené, iba zlatý rám ozdobený drahokamami je ešte v sieni s vašimi podobami. Hneď ako sa pre niektorú rozhodnete, môžu poslovia vyraziť na cestu. Od tej chvíle netrpezlivo čakal kráľ Miroslav niekoľko týždňov, s akou správou sa jeho poslovia vrátia. Vaša výsosť, poslovia sa vrátili. Nech okamžite vojdú. Pozdravujeme vás, pane a náš kráľ. Aj ja vás pozdravujem. A prečo mlčíte? Čo mi odpovedala princezná Krasomila? Odpoveď je tak strašná, že sa ju hanbíme povedať. V susednom kráľovstve nás neslýchane urazili. Radšej by sme ťa s tým ani neobťažovali. Len sa nehanbite a hovorte, nech povedala Krasomila čokoľvek. Kráľ nás milo privítal. Bol k nám pohostinný a celé kráľovstvo bolo potešené, že vaša jasnosť požiadala o ruku princeznej Krasomily. A čo Krasomila? Tá nás prijala až na druhý deň. Žiadnemu z nás ale nebolo dovolené dotknúť sa jej ruky. Museli sme poboskať iba len jej plášťa. A čo povedala na môj obraz? Vaša jasnosť, na váš obraz, Vravte bez ostichu. Na obraz vašej jasnosti len opovržlivo pozrela a vrátila nám ho so slovami, že kráľ, ktorý je na ňom namaľovaný, nie je hoden jej ani črievičku zaviazať. A čo ďalej? Zahambili sme sa. A starý kráľ nás prosil, aby sme pravú príčinu jej odmietnutia zamlčali. On sám má s princeznou len samé trápenie a že sa všetko urovná a Krasomila určite neskôr bude so sobášom s vami súhlasiť. Prečo sa teda vraciate so zlou správou? Mysleli sme si, že takú princeznú by si za kráľovnú našej krajiny nechcel, pretože by nebola pravou matkou poddaných. Preto sme neposlúchli prosby jej otca, na nič sme nečakali a odišli sme domov. Múdro ste urobili. Som s vašim konaním spokojný. A to ostatné nechajte už na mňa. Kráľ Miroslav dlho premýšľal, čo urobiť, až nakoniec dostal nápad. Jediný, komu o ňom povedal a kto ho aj schválil, bol starý správca. Na druhý deň na zámku mali všetci naponáhlo. Kráľ sa chystal na cestu. Správou krajiny poveril svojich radcov a zámok zveril svojmu starému správcovi. Hneď nasledujúci deň sa vydal na cestu. Na hraniciach svojho kráľovstva poslal svoj sprievod naspäť a len s trochou peňazí a v jednoduchých šatách vstúpil do krajiny princeznej Krasomily. Krasomila,
Krasomila, už niekoľko minút ťa všade hľadám. Ako vidíš, otec, hrám sa s loptou. A keď sa hrám s loptou, nechcem, aby ma niekto rušil. Chcel som sa s tebou ešte raz porozprávať o kráľovi Miroslavovi. Vari sa to dá odpovedať nápadníkom tak, ako si odpovedala jemu. Čo som povedala, to som povedala. Vieš predsa, že môj budúci manžel sa musí krásou, vznešenosťou, umením a šlachetnosťou nad inými skvieť. Hoci môj nikdy nebude. A ktorá z týchto ctností chýbala kráľovi Miroslavovi? Veď si ho nikdy nevidela, nikdy si s ním nehovorila a predsa si ho tak nevhodne odmietla. Aj tak viem, že nemá ani jednu z tých vlastností, ktoré nesmú chýbať môjmu mužovi. Ale, cérenka, to nemôžeš. To je všetko, čo si mi chcel povedať? Nie. Ešte som ti chcel povedať, že som prijal do služby mladého muža a urobil som ho hlavným záhradníkom. Zdá sa mi ale na túto prácu príliš učený. Vyzná sa totiž rovnako dobre v záhradníctve, ako v literatúre, umení alebo v hudbe. Preto som sa nad ním zľutoval a prijal som ho na náš zámok. Tak učeného muža tu ešte nemáme. Čo myslíš? Urobil som dobre? Neviem. Že som ho nevidela. A hovoríš, že sa vyzná v hudbe? Výborne hrá na harfu. Pošli pre neho. Dovolím mu, aby sa mi prišiel ukázať. Milostivá princezná, k vašim nohám skladám najhlbšiu poklonu a čakám na vaše rozkazy. Ako sa voláš? Miroslav. Áno, Miroslav. A teraz môžeš poboskať len z môjho rúcha lem. Otec mi povedal, záhradník, že sa vyznáš v hudbe. Nie veľa, milostivá princezná. Už dávno som si želala nájsť učiteľa, ktorý by ma doučil hrať na harfu. Skúsim to s tebou. Ak budú stačiť moje skromné znalosti, aby som túto službu zvládol, budem šťastný. Ostatné ti povie kráľ. Môžeš ísť. Ešte dlho po Miroslavovom odchode stála Krasomila len tak v záhrade a nevedela, čo sa to s ňou stalo. V hlave jej šepkalo a šumelo ako lákavé hlasy, ako sladká hra hudby. A v srdci ju pálilo, ako keď väzňa po dlhej temnej noci poprvý raz zahraje slniečko. Naraz sa ozvali kroky a princeznú prebral z myšlienok jej kráľovský otec. No čo, prijala si Miroslava za svojho učiteľa? Skúsim to s ním. A práve premýšľam, kedy by som mala s hodinami začať. Rob, ako sa ti páči. Čo sa mňa týka, ja si vždy pri vyslovení jeho mena zmyslím na kráľa Miroslava. Každý deň sa strachujem, že nám po tvojej urážke vyhlási vojnu. Otec, netráp sa. To si musím zobrať každého kráľa, ktorý sa rozhodne ma požiadať o ruku? Bola by som nešťastná, keby som sa vydala za Miroslava. Rob, ako myslíš, cérenka? Záhradník, rozhodla som sa, že začneme s hodinami ešte dnes. Ako si prejete, jasná princezná? Ale teraz sa mi už zase nechce. Začneme teda zajtra. Lenže ja chcem začať čo najskôr. Budem v záhrade a keď si budete želať, nechajte ma zavolať a hneď začneme. Rozmyslela som si to. Chcem hrať hneď teraz. Sadni si k harfe a hraj. Keď dovolíte, milostivá princezná, radšej by som počul vašu hru. Čo si to dovoluješ? Povedala som hraj, tak hraj. Chcem vedieť, kto ma bude učiť. Ako si želáte. Nie, nie, alebo nehraj. A radšej mi povedz, kto bol tvojim učiteľom. Môj otec pre mňa vybral najlepšieho harfistu z kráľovstva kráľa Miroslava. Zase ten Miroslav. Od rána do večera nepočujem nič iné. A okrem neho a tvojho otca ťa počul ešte niekto hrať na harfu? Niekoľkokrát som mal tú česť hrať na dvore kráľa Miroslava. Tak teraz mám už toho naozaj dosť. Stále len Miroslav a zase len Miroslav.
Varima bude ten odporný kráľ prenásledovať do smrti? Prepáčte, vznešená princezná, nechcel som... Čo si nechcel? Povedala som hraj a ty nehráš. Tak hraj! Otecko! Čo sa stalo, dcérenka? Stále premýšľam o našom hlavnom záhradníkovi. Práca mu pod rukami len tak kvitne a... Zanedbal snáď niečo? Nie, to nie. Tiež som s ním veľmi spokojný. Každý deň sú vo všetkých komnatách čerstvé a veľmi vzácne kvety, aj náš zámocký park sa za toho pol roka, čo u nás slúži, premenil doslova na rajskú záhradu. Rozumie kvetom, ako by s nimi od malička vyrastal. Veď vieš, aj remeslo sa dedí z otca na syna. Áno, ale kde sa naučil tak prekrásne hrať na harfu? To neviem, krasomila. A počul si ho už hrať? Zatiaľ nie. Musím sa starať aj o iné veci, ako o záhradu a harfu. Ale Miroslava by si mal vypočuť, pretože jeho hudbe sa nevyrovná žiadna iná na svete. Keď ju počúvaš, si okúzlený rovnako, ako keď prechádzaš záhradou, ktorú vypestoval. To je síce pekné, ale nemusíš tráviť celé dni a večery hraním na harfe. Ale otecko, predsa... Ja viem. V poslednej dobe často pracuješ v záhrade. Všetko viem, dokonca aj to, že si v stredu pomáhala Miroslavovi rezať ruže. Vo štvrtok ste spolu polievali celú záhradu a včera mi komorník hlásil, že si mu dokonca dovolila, aby ti poboskal ruku. To sa predsa na kráľovskú dcéru nepatrí. A nezabudni, že si takto nevyznamenala ani jedného princa, ktorý sa o teba uchádzal. Ale otecko... Dosť už o tom. A buď zase poslušná a rozumná dcérka. Áno, otecko. Raz večer sedela princezná pri otvorenom okne, hrala na harfe a spievala. Keď dohrala a dospievala, zobral harfu Miroslav, ktorý sedel vedľa nej. Keď začal hrať, Krasomile sa zdalo, že počuje hlas strieborných zvonov, ktoré ju volajú do chrámu pána k zbožnej modlitbe. Slnko zapadlo za vysokú horu, a s ním zmizli aj posledné kúsky hrdosti princeznej, ktorá sklonila hlavu a na Miroslavovu ruku dopadla slza. Miroslav, keď počúvam tvoju hru na harfe, je mi tak pekne, aj úzko pri srdci zároveň. Ale táto tvoja posledná pieseň bola obzvlášť pekná. Bola to pieseň na rozlúčku, moja milá princezná. Prečo na rozlúčku? Zajtra musím zo zámku odísť. Čo to hovoríš, Miroslav? Ty nesmieš odísť, nie, nie. Dostal som správu, že sa musím okamžite vrátiť späť domov do krajiny kráľa Miroslava. Ale to nejde. Nie, ja nechcem, aby si ma opustil. Musím, milá princezná. Doma ma potrebujú a váš otec si tiež neželá, aby som tu naďalej zostával. To nie je pravda. Nie, to nemôže byť pravda. Áno, je to pravda. Dnes ráno som Miroslava prepustil zo služby. Otec, to predsa nemôžeš. Už som povedal. Otecko, prosím, nevyháňaj Miroslava z nášho zámku. Ja si už vôbec neviem predstaviť, že by som mala žiť bez neho. Miroslav, veľmi ťa prosím, zostaň tu so mnou. To je teda ten muž, ktorého miluješ? Áno, otec, milujem ho. A vieš o tom, že mu chýba jedna z tých ctností, ktoré si chcela, aby mal tvoj budúci manžel? Viem, že Miroslav nie je vznešeného rodu, ale rovnako ho milujem a milovala by som ho, aj keby bol ešte nižšieho pôvodu. Dobre, nech sa stane tvojim mužom ešte v túto hodinu. Ale v mojom zámku nezostanete. Bol by som všetkým na smiech. Milostivý kráľ, nemôžem dovoliť, aby som bol príčinou nešťastia princeznej. Nie, už som povedal. Nebudem tu stále trpieť rozmary princeznej. Pošlite okamžite po spovedníka a kňaza a pre Krasomilu prineste čo najjednoduchšie šaty.
i hneď po obrade opustia moje kráľovstvo. Keď prišli na hranice krajiny, ktorej sa mala Krasomila kedysi stať kráľovnou, zliezli z voza a šli pešo až do mesta, v ktorom sa nachádzal rozľahlý palác kráľa Miroslava. Žena moja milá, keď si pomyslím, že stačilo vybrať si kohokoľvek iného a všetci by ti zniesli modré z neba... Veď by som nebola šťastná. A v tej biede, ktorá nás teraz čaká, budeš šťastná? V tak veľkej biede predsa len žiť nebudeme. Trochu peňazí ešte máme a až ich pomíňame, predám všetky drahé šaty, ktoré som si so sebou zobrala a kúpime si jednoduchšie. Aj tak by som v nich nemohla výjsť von. A tiež sa poobzeraj po nejakej práci. Pre seba aj pre mňa. Pôjdem za bratom, ktorý je na zámku. Snáď mi pomôže. A nezabudni poprosiť aj o prácu pre mňa. Pozri, čo som ti priniesol. Brat mi pre teba dal trochu ovocia a prácu. To je nádherné, hebké plátno. A čo mám z neho ušiť? 20 košiel pre jednu dámu zo dvora kráľa Miroslava. A keď to urobíš skoro, dobre ti za prácu zaplatí. Tak to sa do toho pustím hneď. Žena moja milá, ako som len mohol tebe, kráľovskej dcére, pripraviť také živobytie. Ty, zvyknutá na všetky rozkoše, máš teraz robiť pre pánov a žiť v biede. Nesmúť, Miroslav. Veď som to sama chcela. Tvoja láska mi všetko vynahradí. Prečo nesieš tie košele tak neskoro? Prepáčte, prosím. Šila som vhodne v noci, aby som s nimi bola čo najskôr hotová. To nie si teda veľmi dobrá krajčírka. Obyčajných 20 košiel a my sme na ne museli čakať celé 3 dni. Ale veď som robila, čo bolo v mojich silách. Neodvrávaj a radšej mi ich ukáž. Nemôžem preca zaplatiť za to, čo som nevidela. Tu sú, milostivá pani. To je ale opovážlivosť. Takto ich zašpiniť. A tento rukáv je určite zle vsadený. A ako to, že sú celé pokrčené? Ty nevieš ani poskladať košele? Veď som ich prala, škrobila a žehlila. To predsa... Čo si robila, ma nezaujíma. Vidím, akú prácu odovzdávaš. Veď sú ako čerstvo napadaný sneh. Nebudem sa s tebou hádať. Vidím, aké dielo si priniesla a podľa toho ti zaplatím. Pôvodne som ti chcela dať za každú košelu jednu celú zlatku. Ale takto... Dostaneš za všetky len 5 zlatiek. To predsa nemôžete. Veď som šila celé 3 dni a noci. Tak si tie peniaze zober a bež, lebo zavolám stráž. Ha! Taká žobrota a 5 zlatiakov jej za hotovú prácu nie je dosť. Čo je to tu za kriga hádky? Milostivá pani, toto dievča donieslo 20 pokrčených a ušpinených košiel a teraz sa jej zdá 5 zlatiek málo. Povedala som predsa, že má dostať 20 zlatiek. Tak jej ich vyplať. Ja som s jej prácou spokojná. A ty si pamätaj, že sa takto v našom kráľovstve s krajčírkami nejedná. Najprv som mala dostať len 5 zlatiek, pretože komorníčka nebola s mojou prácou spokojná a nakoniec ma chcela oklamať. Ale našťastie potom prišla pani domu a keď si košele prezrela, rozkázala komorníčke, aby mi vyplatila celých 20 zlatiek. Veď som ti hovoril, že tam za tvoju prácu dobre zaplatia. To zaplatili. Ale keď som si uvedomila, že aj u nás doma tak moje komorníčky zaobchádzali s krajčírkami a robotníkmi, bolo mi do plaču. Všetko dobre dopadlo, tak čo by sme sa trápili? Radšej počúvaj, akú ti nesiem novinu. Náš pán kráľ si našiel nevestu a na zámku sa bude zajtra konať veľká slávnosť a hostina, pri ktorej ju všetkým predstaví. Tak konečne sa král Miroslav pre niektorú rozhodol. Čo sa ma len kvôli nemu otec natrápil. Tiež ma napadlo, že by si tam mohla dostať prácu. Iste tam budú potrebovať veľa kuchárok a kuchárov a každý dostane za ten deň hneď niekoľko zlatiek. Prečo nie? Variť viem, skúsim sa na to miesto prihlásiť. Veď toľko peňazí za jeden deň nikde nezarobím.
Skoro ráno sa Krasomila obliekla, na hlavu si uviazala šatku a odišla do kráľovského sídla. V kuchyni sa hneď pustila do práce, ktorú jej pridelil hlavný kuchár. Nič iné si v zámku nevšímala. Dievča, dievča, ty si ako vietor. To vieš, kuchár, máte tu toľko práce, že neviem, kam skôr skočiť. A nebehaj toľko, času je dosť. Na chvíľku si teraz odýchni a zober si tamto kúsok koláča a trochu sa posilní. Aj tak si nemala od rána nič v ústach. Ďakujem, kuchár. Keď na obed prichádzala Krasomila hlavnou sálou, plnou sviatočných hostí, naraz pred ňou stál král Miroslav v krásnom obleku zo zlata a striebra. Ani by si ho nevšimla, keby na ňu nezavolal. Prosím vás, dievča, zavolajte niekoho, kto mi zaviaže topánky. Keď dovolíte, pán kráľ, sama vám ich zaviažem. To vieš, že dovolím. Len čo sa Krasomila vrátila do kuchyne, prišiel pre ňu sluha a odviedol ju do veľkej komnaty, kde na ňu už čakala komorníčka, ktorá sa jej poklonila a poprosila ju, aby išla za ňou do ďalších komnát. Krasomila sa s údivom obzerala po všetkej tej kráse okolo seba a spomínala na domov. Pomyslela si, že to sú iste komnaty zariadené pre mladú kráľovnú, ale čo tam má robiť ona, to jej nikto nepovedal. Ani sa nenazdala a už bola spolu s komorníčkou v šatni. Tu si máte vybrať jedny šaty a šperky, ja vás potom oblečiem. Ale to sa predsa nepatrí. Ja, obyčajná dievčina, nesmiem chodiť oblečená v panských šatách. Náš kráľ vás chce za tú pozornosť, ktorú ste mu preukázali, dnes večer pozvať do tanca. Pane Bože, čo by na to povedal môj muž? Ja by som mala tancovať s kráľom a oblieci tieto krásne šaty? Nie, to neurobím. Ani keď ťa o to poprosím ja? Jasnosť, nie, to nejde. Čože si ma nespoznala, Krasomila? Miroslav? Ty si kráľ tejto krajiny? Áno, moja milá Krasomila. Prečo si to urobil? Prečo si so mnou takto zaobchádzal? Pamätáš sa ešte, za akou hrdou odpoveďou si mojich dvoranov aj s mojim obrazom poslala späť? Vtedy som prisahal, že tvoju hrdosť ponížim a potrestám. K tomu mi pomohol nielen tvoj otec, ale aj tvoja láska. A preto si ma tak dlho trápil? Nebol by som ťa skúšal tak dlho, keby mi to nebol tvoj otec prikázal. Trpel som s tebou. Môj otec? Áno, dcérenka. Je to tak, ako hovorí Miroslav. Otecko! Viem, že tá skúška bola ťažká a horká, ale ver mi, že bude blahodarná pre teba i pre tvoje deti. A tak končí príbeh o múdrom kráľovi Miroslavovi a krásnej, ale pyšnej princeznej Krasomile. Keď prišli hostia a uvideli na svadobnej veselici mladú kráľovnú Krasomilu v drahom a zlatom vyšívanom rúchu s kráľovskými drahokammi, boli jej krásou okúzlení. Bola spanilá a namiesto hrdosti a pýchy jej do očí vstúpila prívetivosť.